tom našom ľudskom zápase o to, aby sme žili šťastne, spokojne a zmysluplne, je potrebné, aby sme mali zdravie. Obyčajne sa to myslí mať dobré vyšportované telo, ale často sa stáva, že tento nástroj je ohrozený, že je krehký a navonok sa zdá normálny, zdravý a pekný, a tento človek naraz dostane dačo ako poruchu v počítači a ostane smutný a chodí medzi nami a potrebuje pomoc. A ja som veľmi vďačný, že tu jestujú ľudia, ktorí liečia tieto duše. Pokračujú vo veľkom procese uzdravovania ľudí, ktoré nás naučil zakladateľ našej civilizácie, Ježiš, ktorý povedal, aj slovom sa dá liečiť. Vaše slová môžu byť uzdravujúce, môžu prinášať pokoj, radosť a aj choroby budú liečiť, keď ich na správnom mieste a správne myslené a so srdcom naplnené vyslovíte. A tak naši psychológovia, naši psychiatri robia obrovský kus práce a pri nich je tu Liga za duševné zdravie, ktoré má stovky spolupracovníkov, ktorí dobrovoľne a s láskou, s radosťou pracujeme len z prekypenia toho, že aj v tom krehkom tele zdá sa mi ešte stále mám zdravú dušu. A ja želám, aby tento proces uzdravovania chorôb fyzických, ale predovšetkým duševných, aby tento proces pokračoval, aby sme sa to všetci naučili a bude lepšie v domácnostiach, v rodinách, v tomto meste, na Slovensku, aj v Európe a vo svete.